Má takisto čo vylepšovať? Hovorili sme o tom, že zrejme tá pauza v obrovskom slalome jej zanechala väčšiu stopu ako v slalome. Nie je jednoduché štartovať s obandažovaným kolenom ten obrák. Takže ja si myslím, že technicky vidno, že ona sa bude len zrýchlovať, že teraz tá vyjazdenosť jej chýba. Viete, ona cit pre sneh a cit pre skles, pre timing nestratila určite, ale práve to, že pôsobenie tých síl, o ktorých som hovoril, tie vnútorné síly, to chce predsa len tréning. Tam nemôže vypadnúť na 2 mesiace z tréningu obrovského slalomu. Áno, aj druhé kolo v podaní Michaely Šifrinovej nebolo také, na aké sme si pri nej zvykli aj z úvodu tejto sezóny. Takže ešte v tom obrovskom slalome sa musí Michaela Šifrinová dostať do tej správnej formy. Pozícia Viktorie Rebensburgovej je v tejto chvíli naozaj veľmi pevná. Má obrovský náskok 1,5 sekundy pred priebežne druhou Kanaďankou Marie-Michelle Gagnonovou. Tretia Movinkelová stráca sekundu a 14 stotín. Šifrinová je v tejto chvíli teda 6. Toto už je talianská reprezentantka. Manuela Melgová, 32-ročná veteránka, najstaršia účastníčka druhého kola. 10. miesto po prvom kole je určite veľmi dobrým vysvedčením pre skúsenú Talianku. Trošku ten záber nie je od špičky lyží. Všimnite si, že ako keby ho začínala od stredu, od tých lyžiarok. Práve v tých niektorých zatvorenejších bránach. Uvidíme, ako zvládne priehybu. Dovolím si tvrdiť, že líderka ostane možno až do prvej šestky Rebensburg. Áno, to sa dá jednoznačne očakávať. Ten výkon Nemky v druhom kole bol diametrálne odlišný od toho, čo predviedla v kole číslo 1 a Rebensburgová môže byť aj víťazkou, čo sa týka druhého kola. Teraz má jasne najlepší čas v rámci druhého kola. Melgová sa ani zďaleka nepriblíži k jej času, až 5. pozícia zo stratou 1,5 sekundy na Viktóriu Rebensburgovú. Viete, nemusí byť ani okatá veľká chyba, že by išla mimo. Stačí párkrát nechať roztancovať si tie lyže, nezaberať úplne od špičiek a 1,5 sekundy sa hneď tam prihlási. A teraz opäť nás čaká určite veľmi zaujímavá jazda, pretože 9. miesto po prvom kole si so štartovým číslom 26 vybojovala celková líderka obrovského slalomu v Európskom pohári Štefany Brunnerová. 21-ročná Rakúšanka. Spočiatku to strašne narovnávala a riešila ukončenie oblúku až pod bránou a v tomto prípade jej to až tak neprinieslo osoch. Brunnerová patrí medzi tie veľmi vyťažené pretekárky v tejto sezóne, pretože okrem Európskeho pohára takmer pravidelne súťažiť aj v Svetovom pohári. Aj minulý víkend v Andore bodovala v kombinácii na 7. mieste. V obrovskom slalome jej vrcholom 5. miesto z Flachau, čo sa týka Svetového pohára. Ani Štefany Brunnerová určite neohrozí pozíciu Rebensburgovej. Tá nasadila latku veľmi vysoko. Brunnerová je v tejto chvíli 4. Stráca sekundu a 18 stotín. Druhá zostáva Kanaďanka, tretia Norka Movinkelová. Takže Brunnerová úplne spokojná s druhým kolom nie je, ale cenné body do Svetového pohára získa. Teraz je tu priestor opäť pre Olgu Hamadejovú a pri jej mikrofóne je Tina Vajraterová. Tina Vajraterová pri našom mikrofóne v mixzóne. Tina, it was a long time without the race. Do you think that it has influence on your performance today?
Yeah, I think it was really tough for me to get back into GS racing. After 5 weeks, I was always on speed races and focusing on that training. So I had a really hard time today, but yeah, we're also having a little trouble with the skis, and yeah, so I had a tough day, but it was still really nice to be here in Slovakia. It was my first time here, and the people are so nice, crazy. Yes, your mom started here in Jasna before. Did she say something about Slovakia or no? Yeah, she remembered Ničke Tatry, and I think she was here on the podium once, and they had to catch a flight, and she had to carry her, the trophy into the plane, and they almost took it away from her because it was so big. So what's your next plan for next weeks? Well, we have the next race on Saturday in Lenzerheide. It's only 2 more weeks from now, so I try to push really hard till the end. Thank you so much and good luck. Tak Tina Weiratterová je samozrejme trošku sklamaná, pretože ona obrovský slalom dlho nejazdila. Keďže sa ani dlho nejazdila, tak je to trošku náročné dostať sa znovu do tempa. A keďže jazdila tie rýchlostné disciplíny, tak toto bolo trošku niečo iné. Samozrejme, ani to neprispelo k tomu, že sa ten v sobotu zrušil, musela čakať o niečo dlhšie, ale spomenula, že je veľmi rada, že je na Slovensku. Je to prvýkrát, čo sa pozrela na Slovensku a veľmi sa jej tu páči, pretože tí ľudia sú skvelí, opakujeme to stále, ale každá jedna pretekárka, ktorá tu s nami stojí, to potvrdí. Pýtali sme sa aj na to, že jej mama súťažila niekedy v Jasnej, či jej o tom rozprávala. Povedala, že áno, že rozprávala jej o Nízkych Tatrách. No a keďže už na budúci týždeň má ďalšie preteky, tak samozrejme bude sa musieť pripravovať a ten kolotoč je veľmi rýchly, takže určite bude chcieť byť ešte lepšie. Na trati druhého kola už je Švajčiarka Wendy Holdenerová, druhá najlepšia vo včerajšom slalome. Určite bola spokojná so svojím prvým kolom v obrovskom slalome, bolo to jej najlepšie obrákové kolo v tejto sezóne, celkom určite. A výborne zvláda zatiaľ Wendy Holdenerová aj druhé kolo, zatiaľ s tou výzvou v podobe skvelého výkonu Viktorie Rebensburgovej sa vysporiadávala dobre, ale bohužiaľ to končí veľmi zle pre Wendy Holdenerovú. Riziko tam bolo veľké, aj agresivita a dynamika v tej jazde, ale bohužiaľ končí skôr, ako by si predstavovala. Niekoľkokrát som spomenul pri pretekárkach, že volia tú taktiku, že idú priamo na bránu a riešia oblúk tesne pod ňou. Niekedy sa to samozrejme dá tak naplánovať a pri prehliadke trate. A tu sme videli, že vlastne čakala úplne do poslednej chvíle. Ona mala úplne iným smerom ešte lyže, keď už potrebovala točiť. A tam potom sa veľmi ľahko stane, že ostane na vnútornej lyži a končí. Sa vrátim k tej Tine. Prvýkrát som sa s ňou rozprával na olympiáde v Turíne a mala 16 rokov, tak to bol rozhovor ako s dieťaťom. Ona vyrastla teda vo veľkú pretekárku, nemyslím postavou, ale vidno, že bude veľmi silná počas celého zbytku svojej kariéry. Keď si naznačil tú olympijskú tému, čo sa týka Turína, tak ona štartovala v Soči už v pozícii jednej z najväčších favoritiek, ale tam mala veľkú smolu v tréningu, z jazdu mala ťažký pád a nemohla bojovať o Cenekovi pod 5 olympijskými kruhmi v Soči v lyžiarskom areáli Roza Chutor, takže snáď to Tine vyjde na ďalších olympijských hrách v Kórejskej republike. Toto už je talianská reprezentantka Marta Basínová, juniorská majsterka sveta, práve tu z Jasnej z roku 2014. Veľký taliansky talent. Bolo vidieť, že v tom prvom kole to zníženie v oblúku a to podsadenie, vytiahnutie koleň pod seba išlo o mnoho lepšie, takže z tohto usudzujem, že už tam nie je tá podložka tak čistá, aby si to mohla dovoliť a tým pádom má trošku už nejde úplne svoju jazdu. Uvidíme, kam až poskočí z tej svojej 12. pozície po prvom kole Viktoria Rebensburgová. Naozaj predviedla fantastické druhé kolo a možno bude ešte atakovať aj pódiovú priečku, pretože ona na tretiu Brignoneovú až takú beznádejnú stratu nemala, bolo to necelých 8 desatín. A
A to druhé kolo zvládla naozaj perfektne. Basinová je druhá, ale zo stratou viac ako 1 sekundy, až 15. čas v druhom kole pre Talianku. Kvalitné. Ja som zo skúsenosti bol opatrnejší s tým 6. miestom. Priznám sa, že som mal na jazyku 3., ale nedal som to. Takže uvidíme, že pokiaľ to vydrží. Je tam ešte 6 najlepších na štarte pripravených po prvom kole. 6. bola Anna Drevová, 5. Frida Hansdoterová, 4. Nina Lesetová, 3. Federika Briňoneová, 2. po prvom kole je Švajčiarka Lara Gutová a Bremová. Čaká nás teda absolútny vrchol dnešných pretekov. 6 najlepších po prvom kole. Štartuje teraz Anna Drevová, ktorá má naozaj v posledných mesiacoch životnú formu. Dvakrát druhá pred Jasnou. Vo Flachau i v Maribore stála v obrovskom slalome na pódiu a vždy to bolo druhé miesto, čo sú jej najlepšie výsledky v rámci celej kariéry. Veľmi ľahučko začala, naozaj ako keby letela teraz v tých bránach. To bolo tam to naozaj vidno aj akoby voľným okom. Ten tlak sa dá vidieť, že či je primeraný tomu tej stavbe trati. Aby nebolo ani o trošku dlhšie držaný ten obor. Ale samozrejme ani menej, pretože tam potom... Rebensburgová môže byť, zdá sa, pokojná, pretože zostane s najväčšou pravdepodobnosťou na líderskej pozícii. Ten vývoj výkonu Drevovej smeruje k tomu, že Rebensburgová zostane líderkou aj po tejto jazde. A v tejto chvíli je to úplne jasné. Hovorili sme o tých dvoch ľavotočivých bránach, kde dochádza k veľkej odstredivej sile a tam Rebensburg išla veľmi pekne. Anna Drevová je až na 7. mieste. 20. čas, čo sa druhého kola týka. Tento raz to momentálne slovinskej jednotke v tejto disciplíne nevyšlo. A pohorší si oproti prvému kolu pomerne výrazne. Frida Hansdoterová zo Švédska, najlepšia Švédka prvého kola. To sú zábery z tej časti, kde jej veľmi dobre išli lyže. Najlepšia peťka zostáva v 8. obrovskom slalome tejto sezóny. Jasnej pod Chopkom. Podujatie mimoriadne vydarené s fantastickou atmosférou. Sa dostáva k svojmu záveru Frida Hansdoterová, ktorá včera mohla oslavovať životný úspech v podobe zisku malého kryštáľového glóbusu za slalom. Prvá Švédka od roku 2004, ktorej sa to podarilo. Naposledy Ania Personová, teraz teda Frida Hansdoterová je držiteľkou malého glóbusu za slalom a má výbornú sezónu aj celkovo, pretože keďže pravidelne boduje aj v obrovských slalomoch, je v celkovej klasifikácii svetového pohára 4. za Vonovou, Gutovou a Rebensburgovou. Vynikajúci rovnovážny stav, zatiaľ presný, nie je tam ani záklon, ani príliš predklon. Tá jazda samotná nemala doteraz chybu, pochopiteľne. Tá časomiera to je zase niečo iné, ide o tú dynamiku ukončenia oblúku. Ani Hansdoterová nemá šancu atakovať čas Rebensburgovej a takisto bude strácať viac ako 1 sekundu. To je v tejto chvíli jasné. Sekundu a 25 stotín, presne taký je odstup Hansdoterovej od vedúcej Viktorie Rebensburgovej, ktorá smeruje k pódiovému umiestneniu. Tak vážny stav, že bola stále vlastne ideálne. Možno, že to chcelo niekedy rozpumpovať a vypustiť tie lyže pred seba a dostať sa do toho záklonu. 4. po prvom kole bola Norka Nina Lesetová, jedna z 3 protagonistiek technických disciplín, ktorá je v top 10 tak v slalome, ako aj v obrovskom slalome. Podobne ako Hansdoterová, ktorú sme videli predtým, a takisto ďalšia Švédka Maria Pietilová-Holmnerová. Lesetová zatiaľ výborne zvláda tú hornú časť. Dokonca ešte zvýšila náskok na Rebensburgovú. Výborný horizontálny pohyb z boku na bok.
Teraz je to už o 7 stotín horšie v porovnaní s Rebensburgovou. A Nemka si možno, alebo s vysokou pravdepodobnosťou pripíše ďalší skalp. Sú tu ako keby dva rozdielne slalomy. Ten vršok je úplne iný a tam tieto pretekárky v podstate idú bez chyby. Ako náhle sa dostanú do tejto pásaže nad priehybou, tak ako keby vymenené. Nina Lesetová záver nezvláda, až 14. miesto napokon. Výrazné pohoršenie jej pozície. Rebensburgová stále s obrovským náskokom pred druhou Martou Basinovou. Má dobrú sekundu a 200. Teraz je tu posledná talianská nádej v podobe Federiky Brignoneovej. Teraz to bude veľmi zaujímavé v porovnaní s Viktoriou Rebensburgovou, pretože Federika Brignoneová má takisto vynikajúcu formu. Prvé kolo s ním určite úplne spokojná nebola. Stratila viac ako sekundu na víťazku Evu Mariu Bremovú. Teraz to môžem prezradiť, že sme ju pasovali ráno, keď sme šli na Chopok za možnú víťazku a na druhé miesto sme dali Rebensburg a sme boli veľmi sklamaní po prvom kole, ale zatiaľ stále je náš typ v hre. Naozaj si poďme užiť jazdy týchto najlepších obrakárok. Brignoneová má ešte 35 stotín dobrú. Stráca zo svojho náskoku, ktorý mala na Rebensburgovú, ale je to výborný výkon. Po dlhšom čase opäť vidíme skvelú jazdu. S dostatočnou dávkou dynamiky a agresivity. Ale potvrdzuje sa, že tá horná časť je úplne ako keby iný pretek a Rebensburg budú analyzovať presne v rámci medzičasov práve v tej časti strednej, kde... Brignoneová je druhá o 25 sekundy, ale toto bola dobrá jazda, aj keď Brignoneová nie je spokojná, ale po dlhšom čase sme videli jazdu, ktorá sa približovala k výkonu nemeckej reprezentantky. Tá zostáva líderková, v tejto chvíli už má isté pódium, takže z 12. miesta po prvom kole sa Rebensburgová vyšvihne minimálne na 3. pozíciu. K svojim kvalitám to bude mať veľmi ťažké v súvislosti s tým, aby zmenila poradie na prvom mieste. Vyzerá to tak, že do toho 3. medzičasu musí mať náskok tak 1,5 sekundy, aby ho udržala pred Rebensburg. A náskok stráca. Vyzerá to tak, že ani Lara Gutová neohrozí pozíciu nemeckej priebežnej líderky Viktorie Rebensburgovej, ktorá fantastickým spôsobom zvládla druhé kolo a z 12. pozície smeruje k výšinám. Tak to bolo odvážne tvrdenie, pravda, že som vravel, že príde do... Málo kedy hovoríme pri sekundovom nadskoku, že asi neobhájí. Presne teraz záleží od týchto dvoch. Prvú prešla veľmi trpezlivo. A už je to 500 v neprospech Gutovej. Ten vývoj je jasný smerom k tomu, aby Rebensburgová zostala na prvej pozícii aj po tejto jazde, ale pre Laru Gutovú je oveľa dôležitejšie to, aby dnes definitívne získala veľký kryštáľový globus a to sa Gutovej podarí, pretože na to by jej stačilo 9. miesto a dnes bude v najhoršom prípade 4. Takže síce pódium to asi nebude, vzhľadom to, aký mala Eva Maria Bremová náskok po prvom kole, ale 4. miesto, ktoré zrejme Gutová dnes v obrovskom slalome získa, je pre ňu garanciou zisku veľkého kryštáľového globusu. Pre Švajčiarsko to bude po 21-ročnej pauze opäť víťazstvo, celkové víťazstvo vo svetovom pohári medzi ženami. Poslednou víťazkou je v roku 1995 Vreni Schneiderová. Ale teraz sa už venujme Eve Marie Bremovej, ktorá mala veľký, priam obrovský náskok na Rebensburgovú po prvom kole, sekundu a 96 stotín. Tak teraz sa uvidí, že či na druhom medzičase bude mať 1,5 sekundový náskok, ale mohlo by to byť tak spravodlivé, že Lara Gutová vyhrá celkovo svetový pohár, zapíše si ten pocit v Jasnej, takže naozaj by som chcel, aby po tej jazde prvého kola Bremová si zaslúži vyhrať, ale má na druhom medzičase je chýba 11 stotín. No bude to veľká dráma v každom prípade a asi veľmi tesné. Dobre zašla tú prvú, veľmi dobre. No ja si myslím, že to dá, že to urobí. Áno, to by už mohlo Bremovej výjsť, ale
veľmi dobre išla obidve ťažké brány. Jasné, že stráca ten náskok, ale mohlo by to A napokon je to 27 sekundy pre Bremovú, ktorá sa po druhýkrát v tejto sezóne teší z víťazstva, ale napokon to bude len navýšenie náskoku pred Rebensburgovou o 20 bodov, takže nič nie je jasné v súvislosti s tým, kto získa malý kryštáľový glóbus, pretože práve prvá v celkovej klasifikácii Bremová i druhá Viktória Rebensburgová to potvrdili aj dnes a práve na týchto pozíciách skončili aj v jasnej. Tak zvyšuje svoj náskok pred Rebensburgovou Eva Mária Bremová po Courcheveli, získava v tejto sezóne druhé víťazstvo, potvrdzuje veľkú konzistenciu formy a výkonnosti a práve vďaka tomu je na líderskej pozícii. Viktória Rebensburgová to už mala takmer stratené po tom prvom kole, keď skončila 12. s takmer dvojsekundovou stratou na Bremovú, ale napokon z toho takmer bol ten víťazný hat-trick, pretože ona vyhrala pred Jasnou posledné dva obrovské slalomy tak vo Flachau, ako aj v Maribore a nebola ďaleko k tomu, aby skompletizovala ten víťazný hat-trick. Prehrála ho v prvom kole a je až pre mňa nepochopiteľná, lebo tiež neurobila takú chybu, že by bola úplne jasná. Tam sme vraveli pri tej jazde, že ide príliš zhora do brán v prvom kole a ona sa z toho poučila a dokázala zmeniť úplne líniu svoju a právom je nábežná. Tretia Federica Brignoneová nadviazala na svoju mamu Rozu Máriu Kvariovú, ktorá v roku 1983, nie tu v Jasnej, ale na hrebienku vystúpila až na stupeň najvyšší v slalome. Federica Brignoneová je v tejto sezóne najúspešnejšia, čo sa týka počtu pódiových umiestnení v obrovskom slalome. Toto už je jej 5. umiestnenie v najlepšej trojke. 1 víťazstvo a 4 tretie miesta sú na jej konte. 4 pódiové umiestnenia má na konte Viktória Rebensburgová, 2 víťazstva, 1 druhé a 1 tretie miesto a 4 pódiové umiestnenia takisto 2 druhé miesta, takže jasné sa presadili tie pretekárky, ktoré sú v rámci celej sezóny naozaj v tejto disciplíne najlepšie. A som rád, že vyhrala Eva Mária Brem, zaslúžila si to fantastickou jazdou a snáď ten pomyslený hlasovací bod dostaneme tým pádom aj od Rakúšanov, ak sa bude rozhodovať, či do Jasnej sa vráti svetový pohár, samozrejme, ak o to požiada zväz a stredisko. Veľmi zaujímavé vyvrcholenie bude mať obrovský slalom v St. Moritzi o držiteľke malého kryštáľového glóbusu na rozdiel od slalomu, kde už to má Frida Hansdotterová garantované, tak tu ešte nie je nič jasné. Eva Mária Bremová mala pred týmito pretekmi náskok pred Rebensburgovou 32 bodov, dnes ho o 20 zvýšila, takže momentálne 52 bodov k dobru pre Evu Máriu Bremovú oproti Rebensburgovej. Samozrejme, tie karty sú rozdané v prospech Rakúšanky, pretože ona je veľmi spoľahlivá, nevypadáva, pravidelne sa umiestňuje na tých najvyšších pozíciách, takže asi ona je veľkou favoritkou na to, aby poprvýkrát v kariére získala v najťažšej disciplíne, ako si povedal, malý kryštáľový glóbus. Áno, i keď tá najťažšia, môžeme sa k tomu vrátiť, každý môže tú svoju disciplínu považovať za najťažšiu. Taký zjazd je kráľovská zase disciplína, čiže my by sme mohli každej tej disciplíne dať svoje a tým pádom. Yeah, it was, but I think I did what I had to do, and that's perfect. It's my 3rd win. I'm so happy. What was the game plan going into the second one? You knew you had that big margin? Yeah, but the plan was to do it like first run, but at the first gate I recognized that the snow was a little bit different, and I was just not getting every turn like in first run, but I think it was a good second run, and it's only my 3rd victory, so it's an amazing day for me. So how did you adapt to the snow conditions? Yeah, I was adapting from, I think, I'm not sure if I did it right, but who cares, I won. And here in Jasna, thanks to the people, it was awesome racing in front of you guys. Congratulations, thank you, enjoy. Takže to bol rozhovor s víťazkou